by som si kúpil. Flixing Jet. Potom tu mám Alistara. Nie, tu mám iba Alistara. Takto by som asi nič nechcel. Aha, tu. Že pohodička, ale mne sa viac páčia proste tie podpísané. Tak to sú v tých novších od 2017, vieš. Ukážem ti, mám na Apheliose inak. Čo si ty? Mid? Ja som mid. Ja ho mám čeka? Tak ľudia, vitajte pri tomto prvom gameplayi na tento YouTube kanál. Pozerej. Troška zošidlím powera. Počkej. Pozri sa na to. Ja pikujem. Čo mám piknúť? Neviem. Jungli máme toho. Ja by som aj pomáhal. Ja idem asi Gallia kam. Alebo Rakana, Thrasha, Zero. Proste keby mám podpísaný T1 skin od Fakera, už nikdy nedostanem ban. Idem Gallia. Dobrá, neskončil som. Počkej. Máš stále môj stream? Hej. Pozeračka skinov plus analýza. Epic skiny plus analýza. Pozrieť, takto by som chcel Zaka. Tak kamo nami, nechápem ako. Eka by som chcel z tohto. Gina. Však to má Zekos, Eka. Áno, zavidím. SSG, pozri, toto sú už tie podpísané. Tu. Keď sa rekoluješ. Rakan od Core JJ a Rulerov. Kamo ty, pozri sa na toto. To sú pekné. Tak si to ukážem. Pozri sa, ako majú podpisy, hej. Hej, pozri sa, aký podpis má. Vidíš, že všetci majú taký, hej? Alebo takto. No hej. No veď viem. Približne. Hej, že má takéto. A teraz sa pozrie na toto. Kamo to ťa jebne. Takto sa podpísal. Aby som zdochol a klamem. To je Ja keď som to prvýkrát videl, pozri. Slabo. Slabý podpis, ruler. No. A takto to môže niekto kúpiť za 15 eur skin, keď taký podpis tam má. Máme ten fest dobre, kamo. To by som chcel do piči. No, a týchto dvoch by som si kúpil. Ešte mu na taliach. Oni majú po piči títo, všetky by som si kúpil takto. Radom. Aha, toto je IG, toto je ten Rakan, čo mám. Ale ty si môžeš kúpiť, že buď ako iba pri rekole, alebo že budeš mať aj na kartičke podpis a môžeš si to dať na profil. Tí to nemajú. Nie. To je iba... Ty by si nechcel nejaký skin, čo má na kartičke podpis? Á, nie. Nezakladám na tom. To je celkom taký flex. Ja proti komu hrám? Ty čo je na tope do piči kled 1 000 000 pointov. A poď sa čo hrám proti komu ja? Čo mám za kombo Zilla a Karma? Ja mám Varusa. Dobre. Pohodičke. Natáčam gameplay. Počkaj. Toto čo máme? Toto je to FPX, čo som ti hovoril. To je ten typek, čo má pred menom FPX. Aha, Malphite, Vayne, Thresh. Gangplank. Poď ti ukážem, čo mám tejto EDG. Tak tam ti ukážem, mám toho Apheliose potom. OK. Môžeš vypnúť stream ako. Hej. Počkaj, tu som počul taberku. Koľko ja už som kde. More, dúfam, že toto video bude mať úspech. To si komentovať, to je gameplay. Takže aktuálne sa nachádzame na mide, na runy máme Electrocute a pičovinku Suckery. Ako summoner spely používame D ako flash, F ako teleport. Záhry maxujeme Q, ako môžete vidieť, Čako sa ojebal, keďže dal v 56. sekunde Q. Kedy dáš svoje Q? Chcem výsť, ako mu to vyjde. Teda vidieť.
Ty pekaš flashol, ty koko, to sa tu flashuje na bote. Je to celkom Ty ťažký jo. matchup proti Talonovi, ale ja vám ukážem, ako sa tu hrá. V pohodičke. Od zajtra si môžete zakúpiť môj kurz. Takže tu nás si zrobíme wave stop, hneď pekne na začiatok. Talon nič nezmôže. Presne kvôli týmto wave stopom si kupujete heal potion. A myslíte mimo mňa ako ja. Pohodičke. Electrocute to je najlepšia runa na svete. Ja sa s ňou ožením. To si nemôžem. Dobrý trade od Talona, tomu vyšlo. Typek mi dáš emot, že sa smeje. Tak uvidíme, ty buzerante. Ťažko sa hrá záhry proti Talonovi. Tak to som spravil veľkú chybu. Bože, fakt prežil. Ale robíš si piču. Proste musím počkať na Talonovú chybu. Vidíte na šako s kvečkom. Môže ísť. Tu sme dať Ečko. Musí on jemu dať kvečko, musí on mu dať kve. Ale to je piči. Ja ho nemôžem pušovať, lebo on má tu vytrtka. Ide vám tam, no. Poďme pomôcť Ečkom nejako. No dobré. Akorát pekne ho rozjebal. More, ty ma i tak malo HP, tá karma vytrtkaná. Už mi robí nervy. No ešte aby ho kladne roztrtkal, keď má milión PTS. Pekne, kod má double kill, pozor. Teda druhý kill. Veľmi pekne. Hop. On má skripty, on má skripty. On má skript. Nemá, ale hra má hry po dlhej dobe proste, takže... 2 roky si nehral. Také dačo. Pohodičke. OK, bekovačka. 1200 gólov, môžeme sa bekovať. Neviem, kde je, možno ide dole. Ale Karim je tu. Šako, mal by si nakúsať, nebolo by to od veci.
Můj největší hard limit jsou wardy. No nevím, jako já kupuji vždycky 2 vardy, když jdu rychlo. Tento už hore pecky dává. Ja som to pekne na piču zrobil. To musím. Gol. Dobre, nič. Nič. Hop. Yes. No tá honko, to tu ideme skúšať, no, asi nie. Pozri sa, čo tu skúšajú. Si videl Clash of Stars, jak naložil more tento? Na kotlára? Počkaj. Tak ty si veríš. Kaj, ja som mŕtvy už. On dal ulti, nie? Záfit. Hej. Pohode. Počkať! OK. No nemám ešte fest. To nie. Oni mi tu berú XP. Čo robíme? No to je kár. To je retard, more. Zabil. Huge? Pekne. Dal ghost, to je kokotka. Jak? Zruším mu recall? Fucking zillion, ty kokot. Ja by som ho možno zabil. Naflšujem na ňo. Už tu nabehne Talon a som zaflšoval. Som to ja. Alebo nie som. Potrebujem XP z dole. No, je to Talon. Nič, ja už nafarmím goldy. Ani nebekujem. Ajaj. A koľko ma uchýbalo? Robia. Nič. Pohodičke. Mohol by som mu dať nejaký damage predtým, jak sa backnem. Karim dead. Nice. Niceu. Není tu, ide dole. Ide. Ste mŕtvi. No, to sa nedá do piči. More, keď mu pingujem, napíš mu tomu retardu, že som pingoval 10 krát, more. Pri tetkancovi sprostému. Piči tam s priebancom. Mor, taký slabý je, ty kokot. 300 krát mu treba pingovať, čo robí tento sprostý šako, more? Keď nerobí draka, ty kokot. To je zase jungler do piči. Zas ďalší čora na KD priebanic. A co je ako? Není to jungler, keď hrá na KD. No však... More. To je taký retard slabý. Brutálne slabý. To je piči proste.
Čo, Hekarim? Ideme na Hekarima? Nice. Mohol by Varu začať hrať, ty kokot. Nemá ani damage, slabý jak čaj. To nejaký to hral Aphelios so mnou. Alebo Ezreal. Ale Filip ma rozbil, no nie že rozbil, bolo to fest vyrovnané na 1v1 za Izrila. Nejakým šťastím ma zabil. No, hrával. Runy nastavoval. No on je retard, kamo, ten Šako je totálny retard. Nie ti tam. A čo pinguje Klet priebany? Ani tam nechoď, ani tam nechoď. To môže, nie? Pome. Nemám nič. Nechaj. Dobre. Chvíľečka. Pohodička. Asi by ho zabil Electrocute, ale to je jedno. Nemyslím si. A trh na tú piči ja AP. si myslím. Pohodička. Nice. Dole endujú. Zvaná endováčka. Není tu. Ja som si nakúpil runu na to, že budem mať... Počkaj. Že keď si dám health potion, tak budem mať viac HP a nekúpujem health potiony. Slabo. Pohodička. A už si kúpim. Boha, čo robí Varus? Nepriebane za ti hovorím, more. Proti mne keď hrá Varus, má 18-2 do piči, Šako dal kviečko do steny. Šako dokiloval. Má kill. Pekne. Klet. Čo za znelka. Klet, idem. Idem. A čo ty kokot priebaný? Dobre, nejdem mu pomáhať, nech ide do piči, 1000-krát mu pingnem, že tam idem a ten kokot ma bude pingovať. More. Sa cíti, bo má 1 000 000 bodov na Kledovi? Kokot. Dobre. Ejha, Hekarim. Šance. Čo tu chceme učiť, ty buzerante? Tak to idem naspäť. Klet, nepinguj sráčky, ty retard. On dá čo písal, nie? Že mám ísť na top. Nie. Ja neviem, čo on potom chce odo mňa. Chýbajú to bacha. A nie, karma ide naspäť. Mne sa dobre hralo na mide proti Talonovi, ja neviem, na čo sme sa mali ako teraz svártnuť. A ja sa nechcel swapnúť Magor. Nie, a preto mi označoval, že idem mid a že mám ísť na top. Bo mám Muteban v chate.
Pekne. No, máš ten kill. Dobre, Šako mi zobral kill. Mŕtko. Prečo mne neukazuje honor, keď sa recallujem? Lebo nemáš 5. To musím mať 5, veda, kedy to bolo od 3, more. Nebolo. Ťažko. Ľahko. Čo proti mne? Aatrox 1.7. Slušne. Správne si išiel na top. Dobre, Adam. Že si správne išiel na top. A chýbajú mi na bote. Sú Ivano na top. Môžeš Aatrox skúšať pičoviny. Baka. Čo? Vidíte, že som minul ultu. Vytrtkam Aatroxa, aj so Zilianom. Sú Ivan. Idú námit. Môžu ísť. More prijebané bomby tu na mňa hádže ten kokot. Ajajaj. Typek až emot ti dal, ty. Nečakal, že bude nesmrteľný. Tak to sa dobre opustil typek. Nič, aby som ich proste zabil, on som sa nechal nahitovať bombami a kokot. Aatrox si môžeš ničiť na tope, keď máte po mide vy retardi. Aj so Zilánom, ty kokot. Slabí dvaja. Pozri, kleda kolta teraz. Hore. A už ide. A počuj, čo tady? Lebo je men. Idem na bot. Pohodičke. Teď tu budem robiť iba garde. Dobre si XP. Zničíme, vieš. No vedej, na to čakám. Pane Bože. Vážne, Hekárim tam vyjebal. No robia ho. Má tu vardu, či ne? Neviem, nebol som tam. Dajte tam vardu. No. Teraz nie. Ne. A jest daczek? Nie. Jakiego ty możesz ci było? Nie wiem. Jedna.
Dobre, najhorší teleport na svete, bo som si myslel, že ich idete fajtiť a ste sa na to pekne vyjebali. No ja som chcel vidieť, ja som ich aj fajtil. Som mohol zabiť radšej tú prijebanú túto karmu, či čo to je. No tak dobre, to je rozbehnuté. Pika, že mod mi dá. Dobre, idem kúpiť. Do emotova. Hopa. Do piče. Som pičia. More, to som posral. More, všetci ulti tu dávajú. No som chcel ísť rýchlo, on sa presne tedy rozhodne, že sa ide fajtiť. Ten prostý šako. More, kde som sa to dostal do piče? Ale Kledin dáva dobre pecky. Dopeckoval. Pecky. Ty koko. Má ten zelený rakovina. Čo robíte? Jak to môžeme prehrávať? More, bo Zed si uveril s milión pointami. Či Kled, či čo to je. A tak on jediný hrá. Hej, jediný A hra. ešte. Ťažko. Keď tu boli normálne fighty a nepičoviny, tá by si videl. Normálne Hej. páne. Poď na bod, More, tam do koho zabijeme určite. Alebo nejdem toho tu zajebať. Hlavne ide drak byť. Bratského. Musí on mať kill. No ja mám... To nedal... Recall, ten... Neberte mu to. A to som tu najebe 550 bomboch, jak v Bratislave. Ja... To ten nech už... What the fuck was that? Nemám ešte ultu. Má stan, má stan. Pohodička. Ajte do piči, vy trtkanci. Robte toho draka skurveného. A to som ešte aj nemal ultu nabitu. Tak mi nerobte nervy. Čo talonko? Kde je posledný? To musí byť soundboard, dúfam, že to máš uložené. Určite nemám uložené. Kde je posledný? Bol v pohodičke, no. To bola iná show vtedy. Poď hore. No, Ľudia, ak sa vám tento gameplay páči, nezabudnite like, odber, subscribe, zdieľačku. Ja o 2 roky môžem hrať s humanoidom. Čo to znamená? Ja no, o 2 roky... Zastupujem 3 roky, more. Ja to budem takisto dlho zabíjať, jak aj ty. Pýtalko. Mám to ja, pozrej. PS. Ja o 2 roky môžem natáčať videá s expom. Tyko. Ty koko, to čo je? To čo je? To čo je? Bol v pohodičke. Ty si mysleli buzny. No. Mám útok náhodou, oni ho robia, že? Hej, potom. Tu je heka. Mám ultu na tebe stále. Ja ich bejtujem na mid, akože to nerobíte. No, vôbec to nenapadne, že tam nikto není vo fajte, iba ty nám ide. Ale ne, aspoň ich vidí, že tu je tento retard, toto ja tam vám moc nepomôžem. No to stihneme. No aj tu je to kokot. Pohodička. Nechajme to radšej tak. Ustanem pri tebe.
Tento si veľmi verí na tú farmu. Vaharusko. Dekache, epický gameplay plus analýza. To je... Nebež Počkaj, to idem tam s obardiť. tým nožíkom. Nejdem. Kled ide do nich, on nič sa nepozastaví nad tým, že Adamxo to tu No, on má fáze. damage. Dolšákov, epický 1v1 fight. Nechal som mu kill, zobral by som ho, Mal keby si. som čurák. Idem mu to tu trochu ovardiť. Ty koko. Ty seš môj poctivý bože. Poďme do nich! Opa, tak nepoďme. Máš tam? Penta! Penta! Aký penta, ty kokot, keď si kledu zabil. Miznite buzny. Kled carry. Ty jo, kled, jaký cancer. A ja nie? Oho. O nie. Búzna. Dávam najlepšie čarmy v Európe. Dobre v Európe, ale v akom štáte? Pohodičke. Chat, pošlite mi link na jeho štát. Na jeho občiansky preukaz. Dobre ľudičkovia, takže dúfam, že sa vám Ďakujem. tento gameplay páčil a bol som tu s Romanom. Takže môžete zanechať like, odber a nejaký pekný koment. Vidíme sa pri ďalšom videu.